Akurát sme vonku z Dianou, že Diana? Ja nie som Diana. Áno, to je Kristiánka, viete. Nie som. Zo zápal... Alebo sme takí nasratí na Niky 3. Na Niky 3 sme takí nasratí, lebo ona povedala, že bude natočiť s nami video, alebo ešte napísala na Facebook, že sme my, že lebo na to video striha, lebo my nášľa natočíme s ňou video, alebo vieš čo, Nikateri, vieš čo, natočíme video, až keď čo naprší a čo? Zaschne. A uschne, no. Keď naprší a uschne. Takže aspoň neklam, Nikateri, a ty a vy o jeho odoberateľa, fanúšikovia, jej Nikateri, tak aspoň neverte, lebo ona klame. Alebo nás tam ona ani sa mi nenatočila video, tak aspoň ich neklame, že Kiko? Aha. Lebo teraz sa kúkajte, ako Kiko hrá hokej, ako postihnutý divoš. Ty si. Poď, Rado. Tata. Poď. Poď daj gól, ty gáďo. Čo kradneš, kam ideš? Poď, ty divoš. Haha. Aký si dneska krepí? Áno, ty, a do. Hola, 1, 2. Dohodneme sa za 10 odoberateľov. Jak mi to dneska Čuričko povedal v škole. Za 10 odoberateľov bude volanie youtuberov. Áno. Volanie youtuberov. My alebo natočíme challenge. No, challenge za 10 odoberateľov. Alebo challenge, ale môžete napísať do komentárov, aký chcete challenge. Áno, Buď aj Bucking challenge, alebo čo je pre dvoch proste, aký challenge chcete. Môžete. challenge jeden. A máme to vybavené. Za 10 odoberateľov. Takže dajte na toto video like. Ak sa vám video páčilo, tak si čo? Dajte odber. Tak si čo? Áno, keď sa vám video nepáčilo, tak si čo? Na S. R-te. A tak si nasiate. Ak ste to mali, dajte odber. Takže, čus kondus! Beč pojebany.